Čauko, zdravím ťa z Revúcej. Prejdeme si trail Ďurová. Ja ten trail nepoznám, pôjdem ho prvýkrát na oči. Viem iba to, že sa ide týmto smerom doľava. Je to modrý trail, ktorý má 2 km, klesanie 350 metrov. A tak poď si ho prejsť so mnou. Uvidíme, čo nás čaká. No tak poďme na to. OK. Je to riadne úzke. Aj trošku strmé. Dobrá zákrutka. A klopenečka. Jedna, druhá. Asi pomáha. Pekné. Ďalšie síčko. Compression. Zatiaľ veľmi príjemné. Toto som nečakal. Kamení. Aha, taký hrebienok. Medzi stromčoky. Kamenistá rovinka. Aha. Trošku odklopené. Tu sa dá celkom rúbať asi aj. Aha, zlabík. Slalomík. Aha, to som trošku neprečítal. To sa určite dá prejsť oveľa rýchlejšie. Taká rovinečka. No zatiaľ veľmi pekné. Aha, do žlabíku. A rovinka. Tu sa bude musieť šlapať na najbližších pretekoch, ale že brutálne. Je to totálna rovina. A asi tak ďalto by som povedal. Dobre. Strvinka. Odklopený úsek. Kompresia. Jedna, druhá. Odklopené. Aha. Ostrá zákrutá. Odklopené. Šuha. Dobre. Zákrutá ostrá. A nadchádzačka z hora do strmínky. A čo bude tu? Aha. Dobre, skalky. A ďalšia kompresia. Tuto netreba spadnúť do druhej doliny. Asi tak ďalto. A korienky. Trafovačky. A toto vyzerá ako koniec, ale ešte by to koniec byť nemal. Som to pozeral na mape. Ešte by malo to pokračovať niekde.
Aha, tuto. Aha. Klopenečka pekná. Hej, super. Ďalšia. A ďalšia. Super, krása. To je skorenie. Rovinka. Aha. Kropíček. Korienky. Pekná klopenka. Toto som zbytočne zabrzdil. Aha. Hej. Pekný kikrík. Ponad strom. Aha. Dobre. Tu ešte kúsok. Áno, tadiaľto. Korienky. Vyletel som skoro. No. Žlabík. Tu to bude čo? Aha. Šup. Super. Klopenečka. Hej. No, paráda, tak tu sme asi dole. Krásny trailík. Super. Hej, paráda. Díky moc, ak si dopozerala až sem. Vidíme sa niekedy na budúce. Díky, čauko, ahoj.